Ako idú dohromady 300-ročný mlyn, voľnovom bývaný, no a nás nejakým spôsobom oslovil, a mladá kreatívna dvojica. Mali ste nejaký plán, že chcete chalupu a chcete rekonštruovať, alebo ste hľadali niečo? Nemali sme taký plán, ani sme nehľadali nič. Jednoducho to prišlo nejakým spôsobom samé. Si vás našla tá chalupa? Áno, áno, doslova, doslova. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.